Moja história v Kunsthalle bola krátka a zbytočná a bolo to celé dané tým, že sa v podstate vedelo, že moja úloha bude len zalepiť oči odbornej verejnosti túžiacej po Kunsthalle. Ja som bola ale v tej dobe naivná a myslela som si, že je tu naozaj reálna snaha o spustenie Kunsthalle. Oslovil ma ešte ako šéfku, ako vedúcu galérie Medium pri Vysokej škole výtvarných umení pán Martin Mašek, ktorý v tej dobe pracoval na sekcii umenia Ministerstva kultúry. A teda ja naozaj netuším ich motivácie, prečo si ma vybrali. Je ale úplná pravda, že v tej dobe som už ja zažívala veľkú skepsu na VŠVU z napredovania alebo zo stagnácie tej školy alebo zo smerovania celkového a galérie tiež. A ja som teda prichádzala do styku s vtedajšími v úvodzovkách papalášmi ministerskými a tam bol Andrej Zmeček, Mašek a Chmel. A po istom čase, ja už presne neviem po akom, kedy ja som začala stavať rôzne výstavné programy a ekonomický plán a starala som sa o to, aby sa aspoň svetelný systém zlepšil, keď už nie je klimatizácia. A všetci mi hovorili, koľko veľa zdrojov finančných sú schopní oni na tieto veci vyčleniť, tak som zisťovala, že realita je úplne iná. Oni sami nevedeli, nenechali si nikým poradiť a netušili, čo to znamená Kunsthalle, ľudia na ministerstve. A preto sa rozbehli poďme urobiť to, že zalepíme odbornej aj laickej verejnosti oči tým, že nejakú figurku sem dosadíme. A v procese tohto celého, keď už tá figurka, povedzme, rýpala, alebo aj obec rýpala, že figurku máme, poďme ďalej, tak oni zrazu zistili, že nie sú si schopní zadefinovať ani smerovanie tej budúcej inštitúcie a preto si to prehadzovali tie sekcie. Raz to spadalo pod jednu, raz pod druhú. Mne to bolo smiešne, lebo mne sa v podstate nemenilo na práci nič, ale ani neuľahčilo. Vždycky to bolo, že raz som musela sa rozprávať s týmto človekom, odznova mu celú tú problematiku vysvetliť, znovu sa dostať do nejakého priameho kontaktu s niekým, kto si dokáže aspoň na pár sekúnd sadnúť a predstierať záujem, lebo na ministerstve som mala vždy pocit, dokonca aj zo strany Andreja Zmečeka, že to je len predstieraný záujem. Aj napriek tomu, že on figuroval na začiatku ako ten, kto mal tú víziu a on to chce dotiahnuť. Nie, nakoniec realita bola taká, že nie. Ja som sa snažila aspoň svetelný systém a to zatekanie vyriešiť, takže to bola taká prvotná vec a potom som sa snažila naozaj vybudovať ten ekonomický plán tak rozumne. Minimum ľudí, nech sa tam hneď na začiatku príjme, lebo tam sú fungujúci, je tam taký ten servisný ľudský potenciál, tam je. Všelijakí hasiči a ostrahy a takéto veci, ktoré by sa samozrejme tiež museli meniť, ale to tam všetko bolo, čiže to bolo obrovskou výhodou toho priestoru, aj tej inštitúcie, ale jednoducho celý môj ekonomický plán alebo i tie moje podklady, to bolo vždycky zmetené zo stola. Vždycky mi prikyvovali, 2 mesiace prikyvovali, že všetko sa to bude musieť odsúhlasiť a po 2 mesiacoch povedali, že menšie zmeny to zaznamená. Ja som teda chcela vedieť, že aké. Zase 2 mesiace prikyvovali, že nebudú výrazné, že nemusím sa báť a po 2 mesiacoch povedali, že úplne sa to zmení, na novo to mám spraviť. A toto bolo 3-krát za tú dobu. A to som vedela, že to mi v podstate umelo generujú nejakú prácu, aby ma mali čím vyťažiť a to už bolo aj na mňa priveľa. Ja som sa snažila apelovať na vedenie na ministerstvo, aby sa snažili odčleniť to Kunsthalle budúce od Nocky, lebo celé to súžitie, ktoré tam funguje dodnes, je choré úplne. Ak teda má raz vzniknúť Kunsthalle, naozaj musí byť delimitované spod Nocky, inak to absolútne nejde. Ale to som bola hneď zastavená v rozkvete, že to je zatiaľ nemožné, že organizačne to takto je najvyhovujúcejšie. No a jednoducho počase mi aj odborníci, teoretici umenia, ako napríklad pani Geržová, povedali, že moja rola je formálna, čiste formálna. A ja som naozaj už skoro po 3/4 roku svojho zotrvania vo funkcii zistila, že úplne zbytočne sa snažím o čokoľvek. Nevyčlenili ani halier na vznik ničoho a jednoducho ma len platili. A okrem toho sa začali množiť rôzne útoky hlúpe a nezmyselné ľudí, ako napríklad Ľubo Longauer, ktorý neviem prečo získal pocit, že ja som tunelár, ale pravdepodobne preto, že nevidel do toho rovnako, ako som do toho nevidela ja, aj napriek tomu, že som bola vnútri celého diania. Počase sa vymenili ministri, ministrom sa stal pán Tóth a tam medzi nami prebehla absolútne negatívna chémia, lebo on mal
zrejme vedel, o čom som, o čom celé to moje zotrvanie po funkcii v úvodzovkách je. A teda vedel, že som úplne zbytočne človek platený, lebo som aj v skutočnosti bola, lebo na moje apely a prosby a žiadosti sa absolútne nereflektovalo. Ja som na jednej strane bola vynechaná zo všetkých rozhodovacích konaní s takým, ako bolo mi povedané, že nech sa venujem tým dôležitejším veciam, to znamená ako stratégii budúcej Kunsthalle, a to znamenalo, že odstaviť ma od všetkého, čo by sa dalo zmeniť v tom aktuálnom, v tom danom stave, v tedajšom. To znamená, že keď som sa pýtala, že prečo idem vystavovať projekty, ktoré naozaj nepritiahli ani 15 návštevníkov za mesiac, tak do toho som ja nesmela vstupovať. Lebo ja som bola v podstate pre Nocku niekto, kto je ešte len budúcim, ak vôbec, riaditeľom nejakej fiktívnej inštitúcie. A Nocka sa z tohto celého vyčlenila s tým, že oni sú ale reálne fungujúca inštitúcia, ktorá má reálne zostavený výstavný plán a ja teda do neho vstupovať nesmiem. Ja som tomu rozumela, ja som len vedela, že tu je to presne to úskalie toho, čo oni veľmi veľkohubo nazývali na ministerstve symbióza, že Nocka z Kunsthalle môže symbioticky fungovať, čo je úplne smiešné. Takže ja som vedela, že nesmiem vôbec byť pripustená do nejakých rozhodovaní. Ministrom sa opätovne stal pán minister Chmel a ten ma odvolal a nevedno prečo a dokonca nemal ani toľko odvahy, aby mi do očí povedal, že čo ho motivovalo zrušiť tú pozíciu, bez toho, aby, keďže sám ma do tejto funkcie poveril, bez toho, aby si nechal aspoň vyčísliť, čo všetko sa dalo spraviť a čo stále je v hre.